Ahoj, vítajte pri ďalšom diele z môjho serveru cez Fuckaheadu, kde budete prvý, čo uvidíte, ako sa robí prvý event, čiže budete mať aj ťahačiky a tak. No dobre, a teraz už normálne k eventu. Čiže tí ľudia by takto mali skočiť dole a mali by pristať na takej platforme. Asi na takej, toto by nemalo asi to je už jedno, to je už vedľajšie. No čiže ideme na to. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Dobre, takto. Takto a cieľom je toho, že vy sa proste musíte udržať na tej platforme, však tam to je aj napísané, čiže tam to budete vidieť, tam je, že neviem ako to tam je presne, musíte sa udržať na platforme a kto vyhrá vlastne tú cenu, čo tu bude. Čiže tak, urobím tú platformu trošku veľkú. Máme takto. Toto bude taký nether event. Lepšie povedané. Dobre, čiže event spočíva v tom, jak som vravel, musíte sa udržať na platforme. Ináč k týmto mojim videám, jak viete, ja som už natáčal prvý diel, moc mi to nevyšlo, ja viem, s tým frapsom, ale díky za ten like, kto mi to tam dal. Vážim si toho a keď budete chcieť, aby som prestal natáčať, povedzte, ja prestanem, mne to nebude vadiť, lebo ja budem mať aj moc iných vecí na výrobe tohoto, čiže tak. Ja vlastne nebudem môcť stále natáčať, že vy odo mňa budete. Budem robiť bonusy ako Jakub Poliach niekedy, možno že za 10 odberateľov alebo za 20. K tomu robím bonus nejaké video. Dobrá správa pre vás, už som sa naučila editovať, čiže budem aj editovať. To zase nedopadne dobre, ale však to je jedno. No dobre. Ja toto tu už urobím a vy budete mať veľkú výhodu, že vy toto budete vidieť, lebo budete prvý, čo to vlastne budete vidieť, čo tomu budete chápať. IPčku serveru vám dám do popisu. Uvidíte, lebo je to môj server. Áno, je to cez Fuckaheadu. K pravidlám OPčka. Len tie OPčka, no to tu asi. Ja neviem, čo s tými OPčkami, ale neviem, jak to tu ešte dám. To ešte uvidím. Ale ešte to isto uvidím. Čiže dobre. Čiže event je urobený. To pozbieram. Sa mi to trošku nevydarilo, viem. Dobre. No. A vlastne ja vám to ukážem, že ono keď viete, ja tu budem pod týmto stáť. Budem tuto pod týmto stáť, vlastne princíp. A vlastne aj vy si to môžete v podstate urobiť na svojom serveri alebo na single player.
A princíp je v tom, že ja budem tuto stáť, takto, ja si to označím, to drevo a dám set 0. A to listie už automaticky sa bude takto prepadať a kto sa tu udrží, tak má, ja neviem, má nejakú výhru alebo čosi. Dobre, čiže ja sa s vami už rozlúčim a uvidíme sa pri ďalšom diele. Ahoj, ahoj, ahoj.